Šalom, bratia a sestry, ďakujem za túto príležitosť. Bratia v Bystrici väčšinou hovoria, že dostal som milú povinnosť, tak ja to berem ako príležitosť. Ďakujem vám veľmi pekne, že môžem k vám prehovoriť. Prečítam z Matúša 25. kapitoly dva verše, 22. a 23. Podobne prišiel ten, čo prijal dva talenty a povedal Pane, dva talenty si mi odozdal aj hla získal som iné dva. Povedal mu pán, správne, dobrý a verný sluha, nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím, vojdi v radosti svojho pána. Amen. Schválne som prežítal ten, tieto dva verše, lebo uh, poznáme asi tento príbeh, Podomenstvo o hrivnách, uh, uh, myslím si, že už sme ho počuli na veľa kázniach, ale prečítal som práve tento verš kvôli tomu, lebo... Uh, Chcel by som povedať, že uh, vidíme, že jeden dostal 5, jeden 2 a jeden 1 talent a možno by sme si povedali, že medzi tým druhým a tým tretím nie je až taký rozdiel, lebo veď jeden dostal len jeden talent a druhý 2, že to nie je také niečo veľké, hej, že... Že možno ten prvý, keby dostal 30 talentov, ten druhý 20 a ten tretí 1, tak by si povedal, že to je nespravodlivé. Že, že nie je to ešte, že sa bojím toho a vieme, čo tam nasledovalo, zakopal svoj talent, ale, ale medzi tým druhým a tretím nebol veľký rozdiel. Neviem, aký je rozdiel v tej mene na prepočet, ale dajme tomu, že nebol veľký rozdiel. Hej, že jeden dostal dva talenty a druhý len jeden. Ale podstatné bolo, čo ten druhý urobil s tým, o jeden talentom viac uh, ako, ten, ako ten posledný. Rozdiel je to, že on niečo urobil a ten druhý neurobil nič. A ja by som vás chcel pozbudiť takým uh, svedectvom z môjho života, uh, lebo ja som bol uh, veľakrát ten tretí, lebo na začiatku som veľmi desiatky nedával. Teda nedával som desiatky, tak nejak som to nemal uchopené, aj priznám sa. Uh, keď som sa obrátil, bol som študent, tak... Uh, som si hovoril, a to desiatky sú len pre tých, čo zarábajú, že ja keď začnem zarábať, potom dám desiatok, hej, že, že ale nejak, keď som sa spoznal s mojou manželkou, keď sme spolu začali chodiť, ona keďže je besiedkové dieťa, do nej bolo štepované veľa vecí, tak sme začali riešiť aj túto tému desiatkou a ja som si vtedy uvedomil, že aha, že to asi sa okrácujem o trošku požehnania, o trošku viacej a uh, uchopil som vo viere, že, že pán sa vie o mňa postarať, keď naozaj mu dám nielen desiatok, lebo desiatok je niečo, čo patrí pánovi, ale aj do zbierky, lebo predtým som dal nejaké 2 eur, 3, 3 alebo 5, keď som mal. A cítil som sa, že asi je to fajn, ale, ale naozaj som po aj našom rozhovore, ale celkovo takom, takom uchopení spoločnom, že naozaj pán sa o nás postará, aj napriek tomu možno v akej situácii sa nachádzame, aj keď možno nemáme veľa peňazí, ale e, vstúpili sme vlastne s tým do manželstva, že naozaj na začiatku tie ten plát alebo celkovo to žitie bolo také skromnejšie, ale vždy, keď som dával ten desiatok, tak som si povedal, že, že nie len pán rozmnoží to semeno, ale že sa postará o každú oblasť nášho života. Že naozaj, páne, daj mi múdrosť, ako, ako, ako naozaj narabať e, aj s peniazmi, ale celkovo s našim, s našim bytím, aby sme sa vedeli pohnúť pred a naozaj za dva roky manželstva sme dokázali našetriť naozaj sumu peňazí, ktorú podľa mňa nebolo úplne možné našetriť, keby že sme tu múdrosť nemali od pána. A naozaj zázračne sa nám podarilo aj vlastne kúpiť byt minulé leto. A, no a k tomu sa dostávam, že vlastne vtedy, keď sme kupovali byt, tak no, asi tí, čo ste kupovali byt, tak viete, že všetky peniaze väčšinou idú do toho bytu a človek je rád, že má ten byt a, a viacej už nemá. E, no ale vtedy presne hovoril Majo o budove v Mikuláši a vtedy sa začala zbierka. No a my sme boli takí, že... Pú, no teraz dáme, kúpime bída čo. E, akože, ale povedali sme si, že dobre, dobré, že vo viere dáme aj to, to vlastne ten zvyšok, ktorý nám ako keby ostáva, že to zasejme proste do budovy. A urobili sme to s vierou, ale nejak sme to ďalej už potom neriešili, nebol som nejaký taký, že som to vo duchu tak akože nejak prijímal a nie, proste som to prijal a povedal som si že páne dobre ja to teraz zasejem ale chcel by som aby som teda vedel aj zožať z toho takže to príjmam. no a prešli nejaké nejaké mesiace a teraz na začiatku roka vlastne Majo hovoril o druhej zbierke o tej takej finálnej no a vtedy sme sa s manželkou rozprávali že fú že že vlastne že teraz by trebalo dať znova a tak sme si to tak prepočítali vlastne čo ako a ona, ona na to prišla prvá, ja som to ani si nejak neuvedomil, ale zistili sme, že vlastne to, čo sme zasiali v júli, sa teraz ukázalo v zvýšení platu mesačnom. Čiže naozaj nás pán Požehnal, že tú čiastku, ktorú sme dali, tak sa nám to zvýšilo a preto sme dali s radosťou znova. Že... Hallelujah. Uh, takže... Uh, Vracem sa k tomu druhému, ktorý mal dva talenty, tak možno to nebolo veľa, možno ten, čo mal 5 talentov, tak naozaj s tými piatimi sa dalo robiť, predsa mal viacej talentov, viacej vedel to rozmnožiť, ale, ale obidvoch pán pochválil rovnako, lebo vlastne zaznela rovnaká veta, že dobrý, verný sluha, až tomu tretiemu povedal, že je zlý, lebo neurobil nič s tým, čo mal. No a za mňa veľmi pospudzujúci je jeden žalm, ktorým by som to tak chcel možno zhrnúť a to je žalm najznámejší asi, ktorý existuje a žalm 23. No, pretože e, tento žalm sa vie vyučovať na rôzne smery, ale za mňa ten žalm má naozaj niečo... E, je celý o tom, ako sa pán stára. Pán, môžeme si ho prečítať, žalm 23. Hospodín e, je môj pasier, nebudem mať nedostatku, na pastvách zelených má pasie a k vodám osvežujúcim ma privádza dušu mi občerstvuje po spravodlivých cestách, vodí ma pre svoje meno. Keby som kráčal, hoci temným údolím, nebojím sa zleho, lebo ty si so mnou, tvoj prúd a tvoja palica ma potešuje. Stôl mi prestieraš pred mojimi protivníkmi, hlavu mi pomázávaš olejom, je preplnený kalich môj. Len dobrota a milosť bude ma sprevádzať po všetky dni môjho života a bývať budem v dome hospodinovom dlhé časy. Amen. Čiže tento žálm za mňa je aj takým možno zjavením toho, že nielen keď dáme, zasejme financie, nepríde odpoved len v oblasti financií, ale môže prísť naozaj v každej oblasti, pretože pán sa stará a pán vidí a žehna prácu našich rúk. Takže poviem možno také, s jedným bratom som sa rozprával, on tiež proste mal v peňaženke posledných 10 eur, bola zbierka, dal 10 eur, ale nedal to len, že dobre, dávam 10 eur, ale povedal si, že pane, riešim teraz jeden problém, ty vieš aký, teraz ti dám 10 eur, porieš to. Prišla odpovedná o, o týždeň, poriešené. Že, e, čiže tým chcem povedať, že naozaj každú jednu oblasť pán vie požehnať nášho života, čiže e, neberme to naozaj tak možno stiesnenie, že, že naozaj... Teraz sa sústredím len na financie, na to, že požehná a rozmnoží a 30, 60, 100 násobne. E, zoberme to vo viere naozaj, že páne, páne postaraj sa, daj mi múdrosť, hlavne ako ja mám robiť veci v našom živote. A, a pán proste odpovie, pretože keď, keď to semeno zasejeme, tak príde žatva. Takže podvihni svoju žatvu. Ja sa pomodlím, poprosím... E, Ondreja a Michala, aby zobrali koše. Haleluja. Pane, ďakujeme ti, pane, za to, že ty si verný Boh, pane, že ty žehnáš prácu našich rúk, pane, že my keď zasejeme semeno, pane, že príde žatva, pane, tak my teraz, pane, vo viere prinášame ti túto obeď, aby ty, pane, si nám odpovedal na naše otázky, na naše problémy, na to, aby si nás Ty žehnal. Pane, my Ti ďakujeme za to, že Ty si verný Boh, že Ty si Boh, ktorý sa stará, Pane, že Ty si Boh, ktorý je, ktorý je nemenný, Pane, A Ti ďakujem za to, že Ty, Pane, požehnáš každého jednotlivca, tu na tomto mieste, aj celú túto církev, v mene Ježíš, amen. Haleluja, halelúja, ďakujem za Vašu štedrosť. A ešte dáme rýchle oznámy. A tento týždeň, zajtra, pondelok sú modlitby o 18.00, v útorok 17.30 je Mládež, v stredu 17.30 v Michalovciach je Bohoslužba a, a potom sa vidíme zasa o týždeň nedelu. A ešte chcem poprosiť ľudí, ktorí priniesli nejaké oblečenie, čo sa vyhlásila zbierka, pre službu pastora Mareka, tak v kaviarni to môžete zložiť. Tam pod televízorom je taký ten stojan, tak tom to môžete, k tomu to môžete dať. Dobre, a teraz by som už veľmi rád privítal a nášho kazateľa. A Peťo Fačko je, nie host, ale to je domáci vieri už, takže Peťo, poď, pozbuď nás, halelujá. Halelujá, ďakujem. A všetkých vás zdravím a som rád, že, že som tu opäť po nejakom čase. A je to pre mňa čest, príležitosť skázať Bože Slovo. A ako povedal Ondrej, ja aj sám seba vnímam, že, áno, že som kázateľ dobrej správy. A verím, že toto je nejak moje povolanie hovoriť o tom, čo, čo Boh pre nás pripravil, čo všetko nám je darované. Takže aj dnes budem, budem kázať dobrú správu a ja verím, že Evangelium ako dobrá správa nie je určená len pre... A pre neveriacich ľudí, ale určená pre veriacich. A ak sa pozriete na tieto nohy, tak oni sú krásne, pretože Biblia hovorí, že aké krásne sú nohy tých, ktorí zvestujú dobré veci. Nie že tie topánky a tak, ale, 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 tá dobrá správa. A Biblia hovorí, že máme byť obuty v hotovosti, v pripravenosti dobrej správy. A ja verím, že naozaj v Kristovi nám boli darované, i napísané, že všetko jeho božskej moci, všetky tie zasľúbenia, tie požehnania, tie skvelé veci, ktoré Kristus vydobil, a dnes vám budem o tom hovoriť, dnes vám to chcem nejako predostrieť, že aké veľké a predrahé zasľúbenia nám boli v ňom darované. A toto si myslím, že je, je jednak moje povolanie, naše povolanie, to je to, čo hovoríme aj neveriacim ľuďom, že Kristus je skriesený, že porazil smrť, že je absolútnym výťazom a že dvere tých žalárov a tých okov sú, sú otvorené a že ľudia môžu výjsť, že môžu byť slobodní. A toto aj Pavel hovoril uh, hovoril, že, uh, hovoril o sebe, že je, že je kazateľom uh, evanília, ktoré, ktoré bolo len áno. Že nebolo tam áno a nie, ale len áno. Takže ja som tiež taký kazateľ. Všetko, čo je v Kristovi, všetky zasľúbenia, všetky požehnania sú áno. Nie, ľudia sú takí, že, že chcel by sa, byť ti niekto povedal len áno, a Boh ti hovorí len áno na všetky zasľúbenia. Všetky, koľko ich je, sú pre teba platné, a preto ty len na to povedz amen, ty len tomu úver, ty to len proste príjmi a stotožní sa s tým, čo Kristus pre teba urobil. Že je to pripravené, že je to, že je to proste dané a budeme sa tým zaoberať, že aký fantastický podiel, aké postavenie my máme v Kristovi, že čo všetko to znamená, že aké sú to veľké veci a toto, je, no, toto, sú, toto sú veľmi dobré veci. Hej? Takže, takže budeme hovoriť dobré veci, dobré zasľúbenia, budeme hovoriť čo čo máme v Kristovi, uh, aké je naše postavenie, uh, že čo to znamená. A poďme do Koloským, uh, pozrime sa do tohto listu, tu, tu nejako môžeme začať. A, uh, je to prvá kapitola, Koloským, Kološanom 1, 1, koľko 19? 12, od 12. hej? Halleluja. Ďakujúc Otcovi, ktorý nás učinil a sú tam také slova, ktoré, ktoré Roháček takto nejako preložil, schopnými k podielu na lose svetých vo svetle, ale dalo by sa to preložiť tak, že ďakujúc Otcovi, ktorý nám dal oprávnenie, oprávnenie a tam boli také zaujímavé slova, ktoré veľmi dobre vystihujú, že je niečo, na čo máš ty nárok, postavenie, podiel, nárok a oprávnenie medzi svetými vo svetle, čiže toto je nejaká naša nová pozícia, nové postavenie, ktoré nám dal Kristus. A 13. verš hovorí, ktorý nás vytrhol z autority tmy a premiestnil do kráľovstva syna svojej lásky. A toto je, toto, je niečo, toto je nové stvorenie, toto je nová pozícia, ktorú my máme v Kristovi, to je niečo, čo sa už stalo a znova môžeš to prijať, môžeš sa s tým stotožniť a pozri, toto už nie je také neutrálne postavenie, ale ty už nie si pod vládou tmy, už nie si pod vládou temnoty, už nie si pod vládou hriechu. Bol si úplne takto zobraný a bol si premiestnený do kráľovstva Božieho Syna, mohli by sme úplne smelo povedať, že si bol premiestnený do Krista. Toto je tvoje nové postavenie. Nová pozícia. Je. A to, čo je na tom najlepšie, že je to neotrasiteľná pozícia, ktorú ti nikto nemôže zobrať. Amen. Je to tvoje. Je to tvoje postavenie, ktoré legitimne prišlo skrze znovuzrodenie a preto tam platí to, že všetko staré pominulo a všetko je nové. Je to úplne nádhera. A toto sme my. A preto napríklad, a potom tam sa píše ďalej, že v ktorom máme vykúpenie a tak ďalej a z toho vychádza, čo všetko my máme v Kristovi, čo všetko nám patrí. Že čo je ten podiel, vieš, to je, to je ako je napísané, kde si v žalme, že, že merné lanami padli na krásnych miestach, že, že hospodín, ty si moje dobro, že on je to požehnanie. To, že Kristus stal z mŕtvych, to, že, to, že on to vydobil, to, že on to zaplatil, to, že on ťa vykúpil a že on ťa urobil týmto novým stvorením, a že on ťa vytrhol spod vlády tmy. Už viac nevládne v tvojom živote diabol, nevládne hriech, nie si pod... pod uh, niekedy sa kresťania príliš zaoberajú démonmi a rôznymi vecami, ale Biblia hovorí, že už nie si pod autoritou tmy. Amen. Ty si svetelná bytosť. Tu je napísané los alebo ten podiel svetých vo svetle a že bol si vytrhnutý z tmy. Uh, čiže, čiže si človek, ktorý, ktorý je súčasťou tohto Božieho kráľovstva. Si si takouto svetelnou bytosťou, si znovu zrodený človek a máš autoritu, máš postavenie Ježišovi Kristovi. A poďme sa pozrieť do FSK. Ja dnes možno budem trošku aj vyučovať, čo... vyučovať a kázať, pretože sú to, sú to nádherné pravdy a verím, že vás to požehna, že to vybuduje církev. Efeským 2. kapitola hovorí a hovorí to všetko v, množ... v minulom čase a hovorí, že že i vás, ktorí ste boli mŕtvi vo svojich previneniach, vo svojich hriechoch, ktorí ste kedysi chodili podľa veku tohoto sveta, podľa kniežaťa mocností, ducha to, ktorý teraz pôsobí v synoch neposlušnosti, medzi ktorými sme kedysi aj my všetci obcovali, to je také škaredé slovo, v žiadostiach svojho tela, robiac to, čo sa zachcievalo telu a mysliam a boli sme prirodzenosťou, deťmi, hnevu, ako aj ostatní. A potom štvrtý verš, ale. Čiže tie verše hovoria o tom, že toto sme my boli, ale toto už nie sme my. Amen. Pozri, my už nežijeme pod, pod, nejakým, pod nejakou autoritou kniežaťa mocnosti, my nežijeme pod vplyvom uh, proste týchto síl, my sme z tohto boli vytrhnutí a my už nie sme pod. Ale Biblia hovorí, že my sme nad. Amen. Nemali by ste na to povedať amen, lebo to tak není. Biblia hovorí, že nie že sme nad, ale že sme vysoko nad. Amen. Tak, teraz je to správne. Toto hovorí presne Biblia, že naša pozícia je vysoko nad. Takže presne Pavol hovorí, že kresťan sa nemôže stotožniť s tou svojou minulosťou, ale musí sa stotožniť s tým, kto je v Kristovi. A všimni si, čo potom hovorí Pavol. Ale Boh sú z bohatých v milosrdenstve pre mnohú svoju lásku. kapež my sme boli v hriechu, my sme boli úplne stratení, ponorení, poviazaní, demonizovaní, ja neviem, proste boli sme, my sme boli tá tá, ta plana, plana, plana oliva, ten štep, ktorý je, niečo o tom poviem, ktorý je úplne taký ten, no proste pohan. Pohan, ktorý bol pokazený v hriechu, úplne klasický hriešnik. Ale, ale, Božia láska, to, čo urobil Ježiš, nás úplne zmenilo. A teraz počúvaj, čo tu hovorí. A pre mnohú svoju lásku, ktorou si nás zamiloval, čiže ešte keď si bol tým hriešnikom, Boh si ťa zamiloval a toto ťa premohlo. Božia milosť, ktorá, ktorá úplne, úplne um, prevýšila tvoju situáciu, to, aký si, čo si urobil, neurobil. Jednoducho milosť, ktorá ťa presahuje. S týmto si sa stretol a povedal si Ježišovi svoje áno. Preto si tu, lebo si sa znovu zrodil a prijal si novú prirodzenosť. Prijal si nové postavenie. Prijal si, prijal si Krista do svojho života a toto úplne všetko zmenilo. Hej? A teraz pokračuje to ďalej. Uh, aj keď sme boli mŕtvi v previneniach, spolu nás oživil s Kristom, milosťou ste spasení, spolu skriesil, spolu posadil v ponebeských oblastiach v Kristovi Ježišovi, aby v následujúcich vekoch ukázal nesmierne bohatstvo svojej milosti, dobrotu na nás Kristovi, lebo ste milosťou spasení skrze vieru, to nie je zo seba, je to Boží dar, nie je zo skutku, aby sa niekto nechválil, lebo sme jeho dielom stvorení v Kristu Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré Boh vopred prihotovil, aby sme v nich chodili. Takže to je to, s čím sa jeden kresťan musí stotožniť. S Kristom, oživený, skriesený, posadený po pravici v nebesiach. Vysoko nad, k tomu sa ešte dostanem. Toto je, toto je nová prírodzenosť a toto je to, čo urobil Pavol. Pavol povedal, dokonca sa stotožnil s tým, že s Kristom som bol ukrižovaný, s Kristom som bol pochovaný, s Kristom som bol oživený, s Kristom som bol skriesený, s Kristom som bol posadený po pravici v nebesiach a tam som bol požehnaný každým požehnaním duchovným. A tam som bol ešte aj oslávený. To znamená, že všetko, čo urobil Kristus, to, že Kristus stal z mŕtvych, znamená jednu vec, že ty si stal z mŕtvych spolu s ním. Amen. A keď Kristus stál z mŕtvych, tak Boh ho posadil a dal mu pozíciu, ktorá je neodvolateľná, nezrušiteľná a táto pozícia patrí aj tebe. Bol si posadený po pravici, po nebeských oblastiach, vysoko nad každé kniežatstvo, vysoko nad každú mocnosť. To je to, čo sme spievali, že neexistuje sila, ktorá by dokázala čeliť tejto autorite, tejto pozícii. Musíš vedieť, kto si. Kristovi. Amen. Uh, jeden príbeh v Biblii, kedy Skivovi synovia začali vyháňať uh, a pokúšali sa, oni to boli nejakí čudáci, ktorí že zaklínali. Ja si už ani že čo to boli za šarlatáni, potulní, zaklínači, neviem, ale pokúšali sa to robiť a že v mene Ježiš si trúfli vyháňať démonov. A démonim čo odpovedali? Povedali, Ježíša známe aj o Pavlovi vieme, ale kto ste vy? A to presne hovorí to, že keď my chceme stáť v autorite, či už v duchovnom boji, alebo proste celkovo, ty musíš vedieť, kto si v Kristovi. A potom to aj oni budú veľmi dobre vedieť. Lebo ty len stoj vo svojej pozícii, ktorá ti bola daná Ježišovi Kristovi. Amen. Haleluja. Takže, no a preto, preto sa Pavol modlí a v prvej Efežánom to hovorí od 15. verša, nemusíme to celé čítať, alebo len trošku vytiahnem z toho nejaké veci, a hovorí, že ja sa za vás modlím, aby ste mali ducha múdrosti a zjavenia pravým poznaním neho, aby ste mali osvietené oči svojej mysle, aby ste vedeli, aby ste mali práve poznanie toho, že čo v Kristovi, a aby ste vedeli, aká je to nádej povolania, aby ste vedeli, aká je to, aké je to bohatstvo slávy jeho dedictva a aká je to nesmierna veľkosť jeho moci vzhľadom na nás veriacich. Čiže je tu nejaká moc, ktorá sa týka teba ako veriaceho človeka. Vzhľadom na mňa veriaceho. Moc, ktorou bol Kristus skriesený z mŕtvych, a tu je to, čo som vravel, 21. Nad každé kniežatstvo, grecký originálny preklad hovorí vysoko nad. Vysoko nad každé kniežatstvo. Vysoko nad každé meno. Vysoko nad každého démona. Vysoko nad každú, každú bytosť, každú autoritu. Nad všetko to, čo bolo stvorené. Toto je Ježišová pozícia, ale Biblia hovorí, že a, nad každé kniežactvo, nad každú vrchnosť, nad každú moc, nad každé pánstvo, nad každé meno, ktoré sa menuje nie len v tomto veku, ale aj v budúcom a všetko podal pod jeho nohy a jeho dal za hlavu nadovšetko v cirkvi. Čiže my sme jeho telo. A toto je aj naše postavenie. A keď som sa modlil, hľadal som pána, tak som prijal takú jednu vetu, myšlienku, na ktorej ktorú by som chcel z tejto kázne odozdať ako taký hlavný dôraz a to je to, že pretože si vysoko nad, preto si viac ako víťaz v tom všetkom. Vysoko nad a viac ako víťaz. A toto sme my, kresťania. Toto je naše postavenie, ktoré máme v Kristovi, ktoré sme prijali, do ktorého sme sa dostali skrze znovuzrodenie a opäť je to, je to niečo, čo ti nikto nemôže zobrať. To je na to najlepšie. Vieš, o Ježišovi napísané, že on sa stav, stal tým veľkňazom, ktorý sa posadil po pravici trónu Najvyššieho a že z tejto pozície ho nikto nevie odvolať. Má neprechodné kňazstvo. Posadil sa tam raz s platnosťou navždy. A to, čo Ježiš urobil, urobil raz s platnosťou navždy. Ježiš nemusí už viackrát zomierať, nemusí byť znova skriesený, pretože Ježiš už bol skriesený a je to navždy a naveky platné. Amen. Ale je to platné aj pre nás. Že my sme s ním boli skriesení že to, čo Ježiš urobil, že priniesol dokonalú obeď raz s platnosťou naždy, je stále platné. A preto Biblia na mnohých miestach dáva tu tie indicie, že ostaň stáť v tejto pozícii. Že zostaň v Kristovi. Ostávaj v tom, čo ti bolo darované a plne sa s tým stotožni. Amen. Napríklad Biblia hovorí v Rímanom 6, kde sa hovorí o stotožnení sa aj so smrťou Ježiša Krista. Hovorí, že, že sme boli spolu zrastení s jeho smrťou a veľakrát kresťania chcú bojovať s hriechom a zápasia bojujú, ale čo Biblia hovorí, že v Kristovi Ježišovi nič nevládze ani obrieska, ani neobrieska, ale nové stvorenie. Čo je to obrieska? Obrieska to je to ľudské snaženie, snaha dosiahnuť, naplniť Bože prikázania bez Krista, to je to zákonníctvo alebo proste takéto ľudské snaženie, ale to nemá žiadnu moc. A tá druhá strana je potom neobrieska, to je zase ten pohanský životný štýl, ani to nemá žiadnu moc, ani jedno, ani druhé, ale to, čo má skutočnú moc, to, čo skutočne pôsobí, je moc nového stvorenia. To je to. Ale, ale podobný verš potom Galatianom hovorí, že viera účina skrze lásku. Nové stvorenie, to je v podstate viera účinná skrze lásku. Ty si uveril v lásku, ktorú má Boh, ktorú poslal v osobe Ježiša Krista, že si ťa zamiloval. Že, a, a, že, že, proste, že, že to je to kráľovstvo lásky, že si milovaný človek že ten podiel, ktorý, o ktorom hovoríme, ten nárok, to postavenie ti patrí, že nie si bezprávnym človekom, že nie si bez nároku, že už nie si ten cudzinec, že už nie si, že už nie si piate koleso uvoza. To je to, čo chce vždy diabol človeku nahovoriť, že všetkým to patrí, len nie tebe. Lebo to necítiš, lebo to, lebo ono, ale nie je to pravda. Nedaj sa oklamať, lebo on je len revúci lev, ktorý hľadá, koho by zožral. Ktorému sa postav na odpor pevný vo viere. Takže Patrí ti to. Amen. Je to tvoje. Poveď som vysoko nad Ježišovi Kristovi. A preto som viac ako víťaz v tom, vo všetkom. Skrze toho, ktorý si ma zamiloval. To není sentimentálne. Ani pre mužov, ani pre ženy. Láska to je tá najvyššia hodnota. Ak chceš vyťaziť, ukotvi uh, sa Bože láske, že si milovaný, že si prijatý. Napríklad ľudia chcú požehnanie, ale uko ako uveríš požehnanie? Ako uveríš? Pretože ak je niekto, kto ťa miluje, tak on ti chce dať všetko. Preto som povedal na úvod, že on ti povie áno na všetky dobré veci. Lebo Ježiš to vydobil. Amen. Taký to je pán. Uh, takže uh, takže Patriky, to je to tvoj podiel, je to tvoje postavenie, ktoré je nezrušiteľné. Uh, No ale to som chcel povedať, to stotožnenie uh, uh, s tým, to spolu, spolu zrastenie. A uh, to spolu znamená, že ty sa s tým stotožníš a uveríš tomu, že je to pravda pre teba. A ja, ja som sa trošku teraz venoval záhrad karčeniu. Majo ma trochu zrušil, <laughs> že vidím, že máš veľa času. A tu len tak ja trošku, hej, lebo, lebo naozaj bude veľa povinností a uh, proste... No, bývame v novom dome relatívne 2-3 roky a posadil som stromčeky. A trošku, možno, že aj škoda, že nie skôr, pretože keď zasadíš stromčeky, tak uh, tie, to ovoce není tak rýchlo, hej, že trvá to možno 2-3 roky. A aj na tomto vidieť, že tá žatva, sejba žatva, že je to veľmi systematická vec, lebo ak chceš napríklad uh, zožať na jeseň, tak musíš za, zasiať, povedzme, na jar. Hej. a že je to, je to úplne taká, No, to je jedno, ale inú vec som chcel povedať, čiže sejba žatva, alebo ešte vám poviem jednu skúsenosť, že už keď sa v tom rýpem trošku v tej zemi, netreba to preháňať samozrejme, ale že keď sme siali napríklad teraz v hrách, a keď sa pozrieme na ten hrášok, aký je malý, aký je suchý, aký je zcvrknutý, až by si neveril, že keď to dáš do tej zeme a zaleješ to, že z toho niečo vzíde. Ale to je sejba, ono to funguje. Zem je zvláštna, keď to chytíš a hodíš to do zeme, z toho nový život. Je to nádhera. A preto my žijeme skrze sejbu a žatu. Niečo zoberieš, zaseješ to, ako to vravil brat, pustíš to a zíde z toho život. A Boh to požehná, Boh to rozmnoží. Amen. A potom to musí samozrejme aj zožať. No, takže e, netreba to preháňať, samozrejme, sa zahrať Ale trošku ma to fascinuje, že dáš tomu niekoľko hodín roboty, zainvestuješ a vložíš semeno, alebo ten, alebo ten štiep, alebo niečo dáš do zeme a za pár rokov z toho je ovocie. Sú z toho výsledky a sú to dobré veci. No ale čo chcem povedať? Štep. E, stromky, teraz ak je niekto odborník, ma prosím opravte, ak nechcem tu nejakú hereziu šíriť, ale, ale e, v záhradkárstve to funguje tak, že keď je strom a teraz pre niečo nie si s ním ako spokojný, tak zoberieš nejaký štep, ktorý by mal byť akože dobrý a zaštepíš ho do toho stromčeka a teraz keď uh, to sa normálne náreže, nejako sa to obviaže a normálne ten, ten, ten štep sa spolu zrastie s tým stromom do toho miesta, kde bol štepený, niekedy sa príjme, niekedy nie, ale keď sa príjme, tak sa zrastie a stane sa súčasťou toho, toho, stromu a začne prinášať ovoci. A moja otázka je, že aké ovoci začne prinášať? Podľa toho stromu alebo podľa toho štepu? Podľa štepu. Podľa štepu. Ale Božom kráľovstve je to naopak. Hej. Je to úplne naopak a ukážem vám dôkaz na to. A poviem vám aj, prečo to hovorím, lebo ty sa nesmieš stotožniť s tým štepom. Lebo ten štep je zlý. Ty si, ten, ty si bol ten zlý štep, planý štep, pohan, hriešník, stratený v hriechu. Ale Biblia hovorí, že sme boli vštepení do tej dobrej olivy, do toho dobrého kmeňa. A teraz počúvaj, čo hovorí Bože slovo Rímanom 10, lebo ak si ty vyťatý z olivy, ktorá je prírodou plána, takže prepáč, ty si bol vyťatý z olivy, ktorá je plána. To je taká, čo oprchne. A to je taká zošuverená. Také malé plody, kyslé, trnky, trpky, neviem, proste je to trpke kyslé. A, a si proti prírode vštepený do dobrej olivy. Chápeš, je to úplne naopak. Si vštepený do toho dobrého kmeňa a začínaš prinašať ovoce nie podľa toho, kto si ty, ale podľa toho, kto je ten kmeň a tým je Kristus. Amen. Čo ti tým chcem povedať, že s čím sa stotožníš, čomu uveríš, uveríš Božiemu slovu a tomu, že si nové stvorenie, že máš postavenie v Kristovi, ktoré je vysoko nad. Pozri, sú ľudia, ktorí sa ľahko stotožnia so svojimi slabosťami, ako sme sa to aj so Soňou bavili v aute, keď sme šli, že Pavol hovorí o sebe, že prišiel do Korintu a povedal, že sa bál, triasol a že prišiel v slabosti. Ja som sa pýtal, mal Pavol slabosti. slabosti? Asi mal, keď Biblia hovorí. A tam je astrné a je to nejaká morálna, duchovná slabosť. Proste mal slabosť. I napriek tomu išiel slúžiť vo viere a v Božej moci a povedal, že budem slúžiť nie v presviečave ľudskej múdrosti slovách, ale budem slúžiť v dôkaze ducha a moci. Aby vaša viera bola postavená nie na tej človečine, ale aby vaša viera bola postavená na Božej moci. A slúžil takým spôsobom, a hovoril, že čo všetko vám je z milosti darované, e, Svetý Duch vám to zjaví a proste budovali vo viere a proste ukazoval, že ani oko nevidelo, ucho nepočulo, čo všetko Boh pripravil pre vás a slúžil. Ale čo tým chcem povedať? Že pozri, každý z nás má nejakú slabosť. Ale ty sa nestotožní s tou slabosťou, pretože zo slabosti e, jednoducho my vychádzame von, Boh nás oslobodzuje, mení, formuje. Ale to, čo je kľúčové, je, že ty sa nestotožní s tým štepom. Vieš, ľudia hovoria, som z takej rodiny, z takej fajty, taká minulosť je za mnou. A ešte to niekedy preženú a povedia, že á, mám takého démona, uh, taká kliatba operuje v mojom živote, ale preto to nenájdeš podklad v Božom slove. Alebo dokonca ľudia hovoria, že a veľmi chcú slobodu a hovoria, Bože, osloboď ma, osloboď ma, osloboď ma. Ale čo hovorí Biblia Galatianom 5.1, že stojte v slobode, ktorú nás Kristus oslobodil a nedajte sa znova zapriahnuť do jarma otroctva stoj v slobode, ktorá ti patrí v Kristovi. Amen. Je to úplne kľúčové. A preto, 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 uh, pozrie, je to taká otázka, hej, že či kresťan môže mať démona. Pravdepodobne áno, ale pozrie, ja na svoj život nikdy nepríjmem toho, že mám démona. Pozrie, raz, raz, sa mi stala taká vec, že išiel som kázať a tiež som prežíval jednu slabosť, ale bola to taká čudná slabosť, lebo išiel som kázať a som sa vyzliekol v mikinu a zistil som, zistil som, že mám na ruke kliešťa. A už som tam mal asi 3-4 dní, lebo sme boli na chate, tak som sa na to pozrel a všetci potom hovorili, že fuj, že to bolo hnusné. A týtlo som sa veľmi nepríjemne a som sa musel toho trošku odosobniť. čo tým chcem povedať? Že, že je to čudný pocit žiť s tým, že mám nejakého parazita alebo niečo. Ako som dokázal, tak som bežal na pohotovosť a som si to dal vybrať samozrejme. ale pozri, toto nikdy nepríjmi na svoj život. Nepríjmi to. Uh, pretože, pozri, Ježiš nám dal autoritu, právo a moc šliapať po hadoch a škorpionoch. A ja som nad tým rozmýšľal, že, že čo to znamená, myslím, že Bonke to vyučoval, že tak ako my kráčame a ideme a slúžime pánovi, tak proste ty, ty stúpaš a niekedy stúpiš na nejakého uh, a, a nejak sa tým nezaoberáš veľmi. Proste stúpaš, máš autoritu, máš právo a moc šliapať po všetkých svojich protivníkoch, po všetkých svojich nepriateľoch, po každom démonovi. Amen. A ľudia, vieš, veľmi sa tým zaoberajú, že, že aký démon, že, že aký veľký niečo, ale Biblia nás tomuto to nevedie, pretože hovorí, že my sme vysoko nad a on je hlboko pod. A teraz človek môže riešiť, že je to taká kliatba, familiárna, generačná, viacgeneračná, ale Biblia hovorí, že neexistuje sila, ktorá by dokázala čelite autorite, ktorá ti bola daná. A ak tam nejaká kliatba je, tak pomazanie a tvoja viera v požehnanie to úplne zlomí. Možno, že keď sa človek obráti, nový človek potrebuje vyznať, je možno, že potrebné mu nejako poslúžiť, ale primárne sa stotožní s Božím slovom. Asi som tu že vravel, raz som mal takú, lebo máme protivníka, máme nepriateľa tým protivníkom je diabol. Amen. Ale vieš, keď, keď prišli učeníci k Ježišovi práve v tom kontexte a radovali sa, že Ježiš, že Ježíže, démoni sa nám podávajú, ale nehovoril kľud, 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 nebude taký nahajpovaný, je to normálne ale radujte sa, že vaše mená sú zapísané v nebesiach. Ja verím, že to znamená, že my sa primárne nemáme zaoberať démonmi a keď si taký moc nahajpený, tak sa musíš ukľudniť v pánovi, lebo je to v poriadku, je to normálne. Démoni sa nám podávajú, ideme ďalej, ale naše mená sú v nebesiach. Máme autoritu. Ježiš povedal, ja som ho videl padnúť z neba. Diabol je porazený. A tvoje postavenie je vysoko nad a teraz, či on je toľko pod, toľko pod, toľko pod, je to v podstate jedno, máš víťazstvo v Ježišovi Kristovi. A keď som raz s týmto bojoval, a veľakrát sa mi to stalo, že keď niečo riešíš, tak Boh ti aj tak ukáže, že je to v podstate lož, ktorú ti chce diabol nejako odovzdať, a ty aj tak uveríš tomu a Boh ti povie, si požehnaný. Si požehnaný. A keď ti Boh povie, že si požehnaný, kde si to žalme napísané, že nech kľajú, nech preklínajú, ale ty Bože žehnaj čo tým chcem povedať, že ak ti Boh žehná, ak veríš v moc požehnania, tak je v podstate jedno, že aká kliatba, aký démon, aký nepriateľ. Čo hovorí Biblia? Ak je Boh za nás, kto je proti nám? Ako keby sa trošku tam tomu vysmieva Božie slovo, že skoro je to až jedno, že či je to taký protivník, taký nepriateľ, Boh je za teba. Amen. Boh je za teba a tvoje postavenie Božieho kráľovstva je neotrasiteľné. Neexistuje sila, ktorá by dokázala čeliť tej moci vzkriesenia, to je sila jeho vlády. V tých efeských sme to čítali, hej. Je to sila jeho vlády, ktorou spôsobil v Kristovi vzkriesiať zo zmrtvých a posadil po svojej pravici v plnebeských oblastiach. Nie je väčšia moc. Nemo, nemôže prísť nejaká situácia, kedy, kedy jednoducho celé nebo vyhodnotí, že toto už je taká sila, ktorá presahuje aj moc kriesenia. Neexistuje. Není taký démon. Vieš, bola situácia, kedy, kedy, kedy kedy vyháňali, kedy teda Ježiš šiel nahoru premenenia, zobral si troch učeníkov a boli v Božej sláve. Tam zaznel ten hlas a tak ďalej. A dole sa odohrával duchovný boj. Hore bolo stretnutie s Bohom, Božia sláva. A dole boli učeníci trošku bezradní. A prišiel, prišiel pán, ktorý hovorí, že do, doniesol som im syna, aby vyhnali démona, ale nevládali, nevedeli, nefungovalo to. A potom, keď prišiel Ježiš s týmito troma učeníkmi plný slávy a prišiel sa mu posťažovať, že veš, k tvojim učeníkom som ho dovedal, nefungovalo to. A on povedal, že rýchlo doneste sem. Na 3 sekundy všetko to vyriešil, tak ako to Ježiš vie urobiť. A potom sa ho pýtali, že, že prečo sme ho nemohli vyhnať. A on im povedal, a zaujímavý výklad som k tomu počula a sa mi to celkom páči a poviem len prečo to hovorím. A on im povedal, že tento druh vychádza len modlibou a pôstom. Hej? A ten človek, s ktorým sa bavil, tak im povedal takú zaujímavú myšlienku a povedal, že tento druh, ale že nie, že tento druh démona, ale tento druh neverí, ktorý bol prítomný v tých účenikoch. Hej? Úplne iný, úplne iný rozmer. A ja nehovorím, že to vyslovene musí byť tak, ale je to presne tak, že veci fungujú preto, lebo ty si uveril. Pretože Ježíš veril tomuto postaveniu, tejto autorite a používal ju a jednoducho vedel, že není sila, ktorá by dokázala tomuto čeliť, a pozri, preto sa modlíme, preto, preto sa aj postíme niektorí, niekedy, aby si lepšie veril, aby si ľahšie veril Božemu slovu, aby si mal v tomto zjavenie, to porozumenie, čo všetko ti bolo z milosti darované, aby si v tom stál, aby si to používal, aby si presadzoval Božie kráľovstvo, kdekoľvek prídeš, pretože si veľvyslancom tohto kráľovstva. Amen. Haleluja. Takže, uh, takže, čo tým chcem povedať, že máš toto postavenie. A teraz vám ešte ukážem, poďme do Rímanu 8, že, to, že toto postavenie a toto, čo ti patrí v Kristovi, jednoducho ti nikto nemôže zobrať, je to nezrušiteľné, neodvolateľné, je to dokonca ani nepriateľ, ani diabol ti to nevie zobrať. Vieťa jedine oklamať, že ti to nepatrí. Alebo že slovo hovorí, že ti to patrí, že to je tvoje, že už je to hotové. Napríklad, napríklad Biblia hovorí, že, že ako je možné že Pavol sa pýta, že ako je možné, keď kážeme, že Kristus stal z mŕtvych, že niektorí hovoria, že nevstal. Alebo že hovorí, že ak Kristus nestal z mŕtvych, tak je márna vaša viera, ešte ste vo svojich hriechoch. A teraz pozri, že nie, že by ľudia povedali, že Kristus nestal z mŕtvych, ale tak sa správajú, tak rozmýšľajú a tak sú stotožnení s tým starým životom, ako keby Kristus nestal z mŕtvych a ako keby oni nestali s ním. Amen. Čiže neurob to tak, ale úplne ver tomu. A Biblia, sa hovor, a Biblia sa pýta v Rímanom 10, že, že nepovedz vo svojom srdci, že kto, kto zvedie Krista dole a kto, kto Krista vyvedie z mŕtvych, že nepovedz to. A tam sa pýta, že, 10, že kde je ten zázrak, že kde, je, kde to je. A že blízko teba to je v tvojom srdci a v tvojich ústach. To je to slovo viery, ktoré kážeme, lebo keď srdcom uveríš a ústami vyznáš, že ho Boh skrie síl z mŕtvych. Amen budeš spasený. Čiže podstata je v tom, že už sa to stalo. Že už je to hotové. A že tvojou úlohou je sa s tým spolu zráz, ako ten štep. Stotožniť sa s tým. Zmiešať to s vie, vierou vo svojom živote, že Kristus bol skriesený a ja som bol skriesený spolu s ním. Ak Biblia hovorí v Rímanom 8, že on nás predzvedel, predurčil, ospravedlnil, oslávil, ja verím, že to oslávil znamená, že ťa posadil s Kristom e, na tom tróne. Že tam sedíš ale pretože my žijeme na zemi, pretože žijeme v tele, tak chodíme vierou. A preto všetky tieto veci príjmaš vierou. A preto jednoducho tá duchovnosť je, že povieš amen. Ale nie len, že povieš amen svojimi ústami, ale že vnútorne sa s tým stotožníš ako človek, ktorý to úplne príjme do svojho života. Amen. A začne podľa toho jednať. To si, že si veľvyslane, že si synom, že si nové stvorenie, že, že si vysoko nad všetky tie sily, ktoré by chceli atakovať tvoj život, že si vysoko nad v Kristovi. Že ti to patrí. Že si vo svetle. Že si v láske. Že toto je nová prírodzenosť, ktorá ti patrí v Kristovi. Amen. Halelujá. Takže pozrime sa do toho Rímanom 8. Uh, áno. Moja obľúbená kapitola. A tam je, tam je napísané, že ak Boh je za nás, kto je proti nám a že kto bude žalovať na vyvolených Božích, Boh je, ktorý ho spravedlňuje. Kto ich odsúdi Kristus Ježiš, ktorý zomrel, viacej, ktorý stal z mŕtvych. Takže vidí, že stál z mŕtvych je viacej ako to, že zomrel, je to víťazstvo a ktorý aj je po pravici Božej, ktorý sa prihovára za nás. Čiže máš advokáta, máš veľkňaza, máš parakleta, ktorý je v nebi a ukážem ti dnes aj hlavnom veľkňaza, že, že napríklad židom, židom sa píše o tom, že to hlavné, o čom je slovo je, čo, čo je to hlavné, o čom hovorí slovo? Slovo hovorí, že to, čo je hlavné, čo hovorí slovo, je... Vy neviete, čo je hlavné v Biblii. <rý> si to užíva, pardon. Ja. Ale to hlavné, o čom je slovo, je, že máme takého veľkňaza. Máme takého veľkňaza. Nemusíš sa prosiť, aby si ho mal... Nemusíš to cítiť, nemusíš to nejako inak vnímať. Je to fakt, je to pravda, že máš, máš takého veľkniaza. Dokonca Biblia hovorí, že nám svedčalo mať takého veľkniaza. Normálne ti to patrí, že ma, e, ti to svedčí. <laughs> Hodí sa to k tebe, že máš veľkniaza súcitného, milosrdného, verného, ktorý vie súcitiť s tvojimi slabosťami je napísané. Vždyť aký to je veľkniaz, Je napísané, že vo všetkom bol pokúšaný len s takým maličkým rozdielom, že on sám nikdy nezrešil. <laughs> ale on je, on proste, vieš, keby bol človek taký, je to blbosť, chcel som povedať, že keď je taký človek, ktorý by nikdy nezrešil a, a, že on by ťa potom vedel odsúdiť, vieš, že, alebo sú ľudia, ktorí sú príliš spravodliví a myslia si, že sú takí bez hriechu a tých, ktorí majú slabosti, tak oni vedia veľmi ľahko odsúdiť. Ale Ježiš napriek tomu, že nikdy neurobil nič zlé, nikdy sa v jeho ústach nenašlo klamstvo, predsa aj milosrdný a súcitný veľkňaz. Lebo vieš, veľkňaz to bol človek, ktorý bol sám obňatý slabosťou, hovorí Biblia, ale Ježiš, tu, Ježiš nikdy, nikdy nezrešil. A Biblia hovorí, že máme tohto veľkňaza v nebi, ktorý sa za nás prihovára, ten, ktorý nás vie dokonale zachrániť, ten, ktorý raz navždy priniesol, on priniesol dokonalú obeď raz s platnosťou navždy. Už navždy je to platné a tvojou úlohou je to prijať do svojho života. Napríklad, a nová zmluva akoby o mnoho viacej hovorí, napríklad o tom hriechu, že, že hovorí, že význaj svoje hriechy a. Uh, stotožní sa s tým, že si Božou spravodlivosťou. Ako to, aby si veľmi nejako, ako nehovorím, že nemôže Bohu poprosiť o odpustenie, ale vieš, Boh ti už Kristovi odpustil. Problém už nie je hriech, ale hovorí sa priveť hriešníka ku krížu, pretože už hriech vyriešil. Amen. On zaň zomrel. Máš veľkňaza, uh, máš veľkňaza, ktorý, ktorý je v nebi, ktorý sa za teba prihovára, ktorý, uh, ktorý je... Ktorý, ktorý, ťa vie dokonale zachrániť. Dobre, takže veľkňaz. Ale chcel som hovoriť áno o tej pozícii. Podľa Rímanom 8 je napísané, že kto ťa odlúči od lásky Kristovej. Kto ťa odlúči? Nikto to nevie zmeniť. To, že si milovaný Bohom, to je agape, bezpodmienečná Božia láska. Je to to, čo sa nikdy, nikdy nezmení. A dokonca Pavol hovorí potom, že ja som o tom presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anieli, ani bytosti, ani démoni, ani kliatby, proste nič. Povedz nič. Povedz nikto. Povedz žiadna zbraň. Žiadne stvorenie. A všetko, čo sa postaví proti mne, nebude to od pána. Ale bude to. Bude to nepriateľ. To hovorí Izajaš 54. A v tom je tá pointa, tak ako je napísané, že ťa nikto neodlučí od jeho lásky. A tam je to slovo, že napríklad, že čo Boh spojil, človek nerozlučuje, to je, to je spojenie, to je spolu s Kristom, to je to, čo ti patrí. A nikto ťa nevie o to pripraviť, jedine tak, že by ťa diabol oklamal, že ti to nepatrí. Ale ty tomu neuver. Ty ver tomu, že ti to patrí. Ty ver tomu, že toto je tvoje nové postavenie vysoko nad. A to znamená, že môžeš vyťaziť úplne v každej jednej oblasti. Že není sila, ktorá by ťa dokázala zastaviť že není démon, ktorý by, vedel, ktorý by sa vedel tak postaviť, že nemôže sa stať to, čo sa stalo s Kivovým synom. Nečítaš to, že Pavol vyháňal a potom prišiel do nejakého bodu a s Kivovým synom im povedal, teda démoni z nejakých ľudí, v nejakých ľuďoch by povedali, že, že, vieš čo, nie. Máš malú noc alebo niečo. Hej, že toto je podľa mňa jedno z najväčších klamstiev, ktoré sa dostalo do cirkvi, a to je, keď ľudia povedia, že máme málo moci. Kto toto vymyslel? Kto to vymyslel? Biblia hovorí, ak duch toho, ktorý skriesil Krista, prebýva vo vás, tak tento duch vás oživí a vaše smrteľné tela. Ale vieš, to nie je len to, že oživí raz, raz, v budúcnosti, ale Ježíš hovorí, ja som skriesenia život. To pomazanie, tá sila, tá moc skriesenia, tá novota života prebýva v tebe. Amen. Takže ak niekto povie, potrebujeme viacej moci, tak mu povedz, že to není možné. Bo viacej moci neexistuje. Možno, že potrebuješ lepšie tomu rozumieť, potrebuješ mať zjavenie, potrebuješ mať vieru, ktorou jednoducho vieš pristupovať k Bohu a používať tú autoritu, ktorá ti bola daná. Stáť v tom, v tom postavení, ktoré a zaujať ho, pretože ti patrí v Kristovi. A z tejto pozície nikdy neustúpi. To je to, čo hovorí Biblia, že buďte pevný, nepohnutelný, jednoducho stoj v tom, čo ti patrí. Buď si istý v tom, kto si. Pavol tam hovorí potom v tom Rímanom, že v tom vo všetkom, alebo tamto to grecké slovo hyper to znamená, že hyper-výťaz. Že v tom všetkom si hyper-výťaz skrze toho, ktorý si ťa zamiloval. Ja som presvedčený, že výťazstvo je veľmi úzko spojené s tým, že ťa Boh miluje. Že si presvedčený, a Pavol to hovorí, že som presvedčený, že nič ma z tohto nevie dostať, že nič ma nevie odlúčiť od Božej lásky. Preto vieme vyťaziť v každej jednej situácii, lebo nikdy nepríjmeme to, že Boh je proti tebe. Že ak sa aj čokoľvek deje tak vieš, nepriateľ by ti veľmi ľahko chcel povedať, že to si kresťan, že keď takéto veci sa ti dejú. Alebo že a veľmi, veľmi, proste človek má nábeh na to sa nejako obviňovať a nejako proste to veľmi riešiť. Ale pozri, Boh ti ukáže, že o mnoho dôležitejšie, ako to prísť možno, že prečo sa niektoré veci dejú, je, že ako z toho von. A to, ako z toho von, je cesta, že uveríš tomu, čo hovorí Božie slovo. Napríklad ja, my keď sme, my keď sme uh, trošku bojovali ohľadom, ohľadom nášho Alexa, tak e, tiež som sebe riešil to, že, čo som spravil. A diabol je krutá zákerná bytosť, ktorá využije každú štrbinku, aby prišla a zasiala do tvojho života spochybnenie, neistotu, nalomenie. Biblia hovorí, že v ničom sa nedáte zastrašiť nepriateľom. Náročné na tom to je to, že to není taká racionálna vec, ale že diabol chce nalomiť tvoje vnútro, tvoje pocity, tvoju tvoju istotu a proste chce ťa zasiahnuť niekde vo vnútri a musíš sa mu postaviť na odpor. Musíš to proste odmietnúť. No ale keď, keď sa tie veci diali a keď som hľadal pána, tak Boh mi povedal akoby dve veci. A jedna bola, že o mnoho dôležitejšie ako vedieť prečo, je vedieť ako z toho von. Lebo sú veci v živote, na ktoré možno nikdy nepríde, že prečo, ale musíš prísť na to ako z toho von. A Boh ti ukáže svoje slovo. A Boh ti ukáže zasľúbenie, ktorého sa musíš chytiť ako bulldog a staneš sa staneš sa človekom toho homologeo, toho, toho, význania a viete, že je napísané, že Ježíš je veľkňazom tvojho význania a že musíš to slovo vložiť do svojich úst a musíš nad svojim životom prehlasovať. A keď Alex bol v nemocnici na áre na iske, tak, tak sme, sme to prehlasovali nad jeho životom. Niekoľkokrát do dňa, keď som šiel v aute, tak som robil silné prehlásenia a vedel som, že v duchu proste na tom nejako pracujeme, že sa to práve vtedy deje, keď to hovoríme smelo, odvážne, s vierou, sme to prehlasovali. A potom druhá vec, ktorá v tom bola, bolo to, že... Uh, nejak som sa... proste sa to tak do mňa dostalo, že teda asi som ja nejako mimo, alebo že som nejaký zlý, alebo že som, že som nejaký prekliatý, pretože Alexovi sa stalo, čo sa stalo, a že mal ťažký štart do života. A vtedy to bolo, keď prišiel Gamons uh, do zboru a kázal a kázal s Galatianom 3. kapitoli a tam bolo to slovo, ktoré, ktoré kázal s Galatianom 3.14, myslím, a tam bolo napísané, že, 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 Kristus sa stal zlorečenstvom za nás, lebo je napísané zlorečený každý, kto na dreve. A musím to prečítať. A Kristus nás vykúpil spod zlorečenstva zákona tým, že sa stal za nás zlorečenstvom, lebo je napísané zlorečený každý, kto na dreve, aby na pohanov prešlo v Kristu Ježišovi požehnanie Abrahamu. A tam je to, že spod zlorečenstva zákona, on tam vyučoval, že to zlorečenstvo zákona sú všetky zlorečenstva, o ktorých hovorí zákon. Deutronomy 28, tam je výčet všetkých zlorečení a on vyučoval v tom, že všetky tie zlorečenia niesol na sebe Ježiš. A teda nejako som uveril, že čokoľvek som spravil, aj možno nespravil a človek som si myslel a v čomkoľvek ma chcel diabol trápiť, že je na tebe nejaká zádrabka, za ktorú sa môžem na tvojom živote zavesiť a držať ťa v zajatí, tak Ježiš sa stal tým zlorečenstvom. A ja som uvedol, že už nie som zlorečený človek. Pozri, nikdy nepríjemný a preto je to taký tenký lát, keď sa ľudia príliš zaoberajú démonmi, keď sa príliš zaoberajú kliatbami, nikdy to na svoj život nesmieš prijať, že si zlorečený človek. Že v tvojom živote operuje nejaká kliatba. Lebo to tak nie je. Pozri, Evangelium prehlasuje to, že tvoje hriechy sú odpustené, i napriek tomu, že v jeho živote je pravdepodobne nejaký hriech. A práve to, že som uveril, že na mojom živote je požehnanie a že Ježiš sa stal zlorečenstvom. A ako sa stal zlorečenstvom? No mojimi zlorečenstvami. Mojimi dôsledkami, mojimi hriechmi, mojimi pádmi. Všetkými dôsledkami mojich hriechov, možno aj mojich predkov, ja to neriešim. To nemá konca kraja. Môžeš skúmať rodokmene do 17. kolena, <rý> môžeš sa v tom vrtať. Nemá to konca kraja. Jednoducho koniec je tým, že uveríš, že Ježiš sa stal za teba zlorečenstvom. Aby ty si bol požehnaný. Prešlo to na teba je napísané. Po Ježiš ťa premiestnil do požehnania. Z teba prešlo zlorečenstvo a je na tebe požehnanie. A tomu to musíš veriť. Si požehnaný človek. Doslova je tam napísané, že je na tebe duch požehnania. Preto všetko, čo budeš robiť, sa podarí to, čo aj ten brat hovoril, jednoducho kdekoľvek ideme, je na nás toto požehnanie Abrahamovo. Pozri, čelíme odporu, ale skôr či neskôr vždy máme víťazstvo. Amen. Kresťanstvo to je sled po sebe idúcich víťazstiev. A medzi tým sú nejaké boje. <laughs> ale je to víťazstvo za víťazstvom. Od slávy k sláve. Je v tom aj boj, a trošku si o tom povieme, ale aj ten boj nesmieme brať veľmi tak mysticky. Halelúja. A... Uh, takže uh, patrí ti to, nikto ti to nemôže zobrať, jedine diabol, ktorý by ťa chcel oklamať. A čo je napísané o ňom? Že on je ten revúci Môžeme sa tam pozrieť, uh, to je prvá Petra. A prvá Petra hovorí, že buďte triezvi a bdejte, a to je tiež kľúčové, pretože človek musí žiť takým životným štýlom a tak proste byť bdelým človekom, že, že nedá sa tak, tak obalamutiť, nedá sa tak opiť, tak, tak proste uspať, aby si mal trieze videnie, aby si videl, že nepriateľ je nepriateľ, aby si videl, že to nie si ty, aby si videl, že, že ty máš víťazstvo, aby si stál v tej pozícii, ktorá ti patrí. Lebo tvoj protivník diabol obchádza ako rajúci lev a hľadá, koho by zožral. Takže vidíš to, že on nemôže zožrať hocikoho. môže zožrať len toho, kto sa ním nechá zožrať alebo toho, kto sa nechá oklamať, alebo zastrašiť, pretože ten, ten lev, keď reve, tak on ťa chce zastrašiť. Je to hlas. Sú to slova. Doslova to vraj funguje tak, že jednoducho tento lev, tým revom paralizuje svoju, svoju obeď, zastraší ju a vie, že keď človek je zastrašený, tak, tak, tak proste je, je, je paralizovaný. Vieš, keď dvaja zápasníci bojujú v ringu, či už to boxery, alebo nejakí MMA fightery, tak nevyhráva, nevyhráva, ten silnejší. Ale vyhráva ten, kto sa nebojí. Alebo inak povedané, prehráva ten, kto sa bojí. Amen. Prehráva, alebo strach ťa zvia, že strach paralizuje. No a teraz, keď reve lev, tak musíš ty revať proti nemu. Použi slova viery ktorému sa postav na odpor pevný vo viere, vedia, že br bratstvo inde po svete znáša tie isté utrpenia. Takže pozri, všetci bratia, každý za cenu boja, a proste dosahuje veci a jednoducho je to realita Biblia hovorí, že nedie sa ti čudná vec ale pretože, máš, pretože, pretože tvoje postavenie je isté ty v ňom pevne stoj postav sa mu na odpor proste musíš sa tomu vzoprieť toto je tiež súčasť nášho duchovného boja je to súčasť tej autority máš právo a moc šliapať po hadoch a škorpiónoch a keď sa niečo chce zachytiť na tvoj život ako Pavlovi, keď sa prichytila tá vretenica tak proste ju striasol e, zo svojho života dole Amen. Takže, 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 nedaj sa zastrašiť, pretože diabol niekedy takto prichádza a, niekedy, niekedy, sa odohráva to, čo Biblia nazýva, že to je zlý deň. Hej. Poďme ešte do FSK, do 6. kapitoly. veľmi, táto kapitola hovorí v podstate o, o boji, o duchovnom boji a chcem veľmi stručne k tomu sa vyjadriť a dať tam opäť niektoré myšlienky, Efeskym, uh. hej? Dobre. áno, 6, 10. Ostatne, moji bratia, posilňujte sa v pánovi, v sile jeho vlády. To je znova to isté slovo, ako sme čítali v Efeskym 1. Ty sa máš posilniť v pánovi, v sile jeho vlády, v moci skriesenia, v tej pozícii, v tom, čo ti patrí, v jeho mene, v tom víťazstve, ktoré Ježiš vydobil. A v tomto je naše pevné postavenie. Nie je to v našej sile, nie je to ani v tom, že by my sme nejako vykrikovali na kniežatstva mocnosti a proste útočili na diabla. Celá tak, celá, celý ten duchovný boj akoby hovorí, že ostaň stáť v tej pozícii, ktorá ti patrí. Amen. Že proste neustúp, posilni sa v pánovi, buď oblečený v plnej výzbroji, to znova hovorí o nejakej pripravenosti, aby si nebol zaskočený, aby tá výzbroj proste, že nežiti ti bež meč, ťaháš niekde za sebou, opasok rozopnutý, Prielba tak nejako, vieš, ako keď sú takí vojaci rozcuchaní, ja som bol tak vojak, hej, tak proste v plnej výzbroji, stojíš pripravený a posilnil si sa v tej autorite. Celé je to o tom, že ty stojíš v tej pozícii, zaujal si tú pozíciu, ktorá ti v Kristovi patrí. Si vysoko nad. Aj napriek tomu nepriateľ sa veľakrát pokúša a niekedy sa odohráva to, čo Biblia nazýva, že to je zlý deň. Niekedy sa to stáva, je to krutá realita, ale je to tak, že niekedy vie prísť do života kresťana aj zlý deň. Amen. Ale aj vtedy stále platí to, že si vysoko nad. A musíš obhájiť tú pozíciu. Amen. Takže počúvaj, čo tam je napísané. Preto vezmi na seba celú božú výzbroj, 13. verš, aby si mohol odolať v ten zlý deň všetko vykonať a ostať stáť. A tam je napísané, že aby si mohol odolať, a tam není odolať, ale tam aby si, aby si sa vedel postaviť proti. Čiže chápeš, to nie je len taký pasívny prístup, ale že skutočne si povolaný k tomu, aby si sa postavil proti veciam, ktoré prichádzajú do tvojho života, ktoré vyhodnocuješ, že sú zlé, že sú od nepriateľa. Jednoducho, uh, niekedy ten zlý deň prichádza a ty v ňom máš stáť. Uh, 14. verš hovorí, tedy stojte. A hovorí, že máš, uh, proste stojíš v pravde, zaťa máš zaťahnutý ten opasok, uh, držíš to význanie, ktoré hovorí Božie slovo, prehlasuješ ho proti svojmu nepriateľovi a neopustíš, neustúpiš z tej pozície, ktorá ti patrí. Amen. A teraz Biblia hovorí, že v tom zlom dni sa máš postaviť proti, máš ostať stáť nepohnutelne a vykonať všetko. Čo to znamená? Že máš v zlý deň vykonať všetko tak, ako keby bol dobrý deň. Amen. A to nie je úplne také jednoduché, ale je to kľúčové a dokonca pre naše napredovanie, pre ten pokrok je kľúčové, ako sa zachováš ten zlý deň. Preto ťa pozbudzujem, že buď pevný buď taký nepohnutelný, buď bdelý, buď triezvý, vec to rozpoznať, že, že proste nepriateľ niekedy prichádza, aby zatlačil na život človeka, ale aj tu platí, že máš plnú autoritu, aby si sa tomu postavil na odpor. Aby si, aby si sa postavil. A teraz vieš, kresťania niekedy také bláznivé veci chcú zvezovať kniežatstva, mocnosti a chcú proste, chcú proste nejako strieľať, ale Biblia tu o tom skoro vôbec nič tak nehovorí. Hovorí, že stoj postav sa na odpor, neústup z tej pozície a máš víťazstvo. Amen. Toto hovorí Biblia. Takže vezmi na seba prílbu spasenia a tak ďalej. Sú to znova tie pravdy. Modli sa každou modlitbou. Čiže je to nejaká, nejaký životný štýl, je to nejaká bdelosť, keď sa modlíš. Ježiš to povedal učeníkom. Modlite sa, aby ste nemošli do pokušenia. Takže si v modlitbe váš pána. Aj napriek tomu, že veci možno nevyzerajú dobre, ale chváliš pána. A to vtedy nie je vždy úplne jednoduché, ale je to cesta pokroku, je to cesta víťazstva. Aj v zlý deň vykonať všetko. Vieš aj v zlý deň vykonať všetko, ako keby bol dobrý deň? Pozrite ruky k pánovi. Biblia hovorí vhod aj nevhod. A možno to není úplne príjemné, ale je to úplne kľúčové, že ako sa zasprávaš ten zlý deň. Prajem ti milosť, odvahu, smelosť, aby si, bol, aby, si v tom bol, aby si v tom bol taký pevný, aby si sa nezľakol, Uh, ako hovoria Božie slovo, že nie je to čudná vec že bratia po celom svete čelia rôznym veciam uh, dávnejšie som kázal o také mentalite bojovníka, pretože uh, pretože uh, ja neviem, či Dávid alebo proste rôzni Boží mužovia proste čelili rôznym veciam a život je taký, hej? Že, že prichádzajú rôzne protivenstva a uh, je to v poriadku <laughs> je to v poriadku a znova máš k dispozícii pána, aby si na neho volal, aby si ho hľadal a aby si znova a znova zvíťazil. Amen. Neboj sa. Pán je s tebou. Veľmi dobre, veľmi dobre jeden kázateľ vykladal taký, taký text a no, ja som si to tak spojil, že keď prichádza diabol a reve, ako ten revúci Lev, tak ty musíš byť ako ten le, jeleň, ktorý reve za potokmi vody. Hej? Čiže keď prichádza Lev, aby reval na tvoj život, aby ťa zastrašil, a on tam vykladal, a to je Dávidov žalm, myslím, že 42, ktorý hovorí o tom, že, že, že ako jelen dýchti za potokmi vody, ako reve, tak moja duša túži po Bohu, aby si sa napil z tej vody, aby si sa znova posilnil v pánovi, v sile vlády. Lebo sú dní, kedy nepriateľ vie zatlačiť vieš sa dostať do nejakého duchovného konfliktu, napríklad ako Eliáš. A, a Eliáš e, dostal sa do konfrontácie s duchom Jezabel a viete, že prišiel aniel a dal mu nejaký posuch, dal mu nejakú vodu a musel sa nasýtiť a napiť, aby v sile toho pokrmu kráčal 40 dní. A keď si niekedy v takom, takom preši, v takom tlaku, musíš sa veľmi posilniť v pánovi a v jeho slove. A nasýtiť sa, napiť sa Božej prítomnosti, aby si zvíťazil, aby si znova premohol, aby si zhodil zo seba všetky tie veci. Viete, napríklad Dávid, keď sa, keď sa, keď sa ocitol tej situácii v cyklagu, tak všetci ho chceli, všetci plakali. A dobre, možno chvíľu si aj popláčeš, ale nie veľmi dlho, ale potom sa posilní vo svojom bohu. Pretože znova to postavenie, to, že, že prídeš pred pána, že znova od neho, že uistíš sa v tom, že on je za teba, že to není od neho, že on je s tebou a on ťa povedie do ďalšieho, do ďalšieho kroku, aby si znova a znova zvíťazil. No a on tam vysvetloval, že keď bol pod týmto atakom, takže vtedy nesmieš urobiť jednu vec, že nerád sa sám so svojou dušou. A on tam sa tak ako keby rozplýva v tom žalme 42, že a chodieval som do Božieho domu a tak nostalgicky spomína, ale že hovorí, že nie, že nerob toto, ale poved svojej duši, prečo si smutná, očakávaj na pána, ešte ho budem chváliť a začneš robiť tie prehlásenia a počuj, toto je kľúčové. Ja myslím, že som to vo svojom živote trošku pocenil a dával som dôraz na to, že áno, viera v srdci, ale aj význanie v ústach je úplne, úplne kľúčové. Biblia hovorí, že vierou, že veríme na spravodlivosť, ale ústami vyznávame na spasenie musíš byť človekom silného význania. Ježíš podľa Židom 3.1 je veľkňa svojho tvojho význania. A vtedy, keď prichádza ten revúci lev, musíš proti nemu vyhlásiť ty svoje vyhlásenie na základe Božieho slova. Pretože Božie slovo je kladivo, ktoré rozbíja všetky tie veci. Amen. A to vtedy, vieš, keď je človek veľmi nastavený na pocitovosť, tak vtedy to je také trochu nepríjemné, ale vieš, to není o tom, že my sa máme vždy dobre cítiť. To je tiež trošku taký, taký podvod. Ja, ja, som inak veľmi rád, keď sa dobre cítim, hej. <laughs> Niekto to vravieval, že keď sa chceš dobre cítiť, napusí si horúcu váňu a vlez do nej. Vieš, to sú také príjemné pocity má na celom tele, nie? <laughs> to inak jeden brat mi odporúčal, že keď sa dlho postí a už nevedel, čo so sebou, tak vliezol do horúcej váne. Taká záchrana, hej. Lebo <laughs> prišli dobré pocity. Ale chápeš, a my nie sme pocitoví ľudia. Niekedy, myslím, že pastor Jarl to hovoril, to, že niekedy ťažšie zhromaždenie neznamená, že je zlé, ale možno preto, lebo je len odpor voči tomu. Ak sa rozhodneš správnym smerom, tak niekedy prichádza odpor. Amen. Je to úplne normálne. A ty to musíš vyhodnotiť správne, postaviť sa proti tomu, ostať stáť, pretože my nie sme ľudia, ktorí žijú podľa pocitov, my nechodíme podľa nejakého videnia, ale my jednáme na základe Božieho slova. My jednáme vo viere my vieme, že, že Boh je s nami. Vieme, čo je naša, naša pozícia, naše postavenie a On je veľká zo nášho význania. Halleluja. Halleluja, Halleluja. Nové stvorenie, to je to, čo zmôže. To je to, čo má silu. To je to, čo má moc. Nič iné. Haleluja. Haleluja. Quero 6, ako sme hovorili o tom duchovnom boji, a čo je akoby cieľom toho duchovného boja, na záver tej kapitoly alebo toho, toho, tej celej Božej výzbroje, je, je napísané to, že aby on smelo prehlásil, aby on smelo prehlásil tajomstvo Evanília, znamená, že výsledkom duchovného boja je to, že ty si smelý človek. Že smelo vyhlásiš Božie slovo, alebo smelo vieš povedať niekomu evanelium a dokonca ešte aj v, t v, tom, v tých efeských je napísané, že, že aby skrze círke bola oznámená prerozmanitá Božia múdrosť. A to je súčasť toho, že si človekom smelého význania. Si človek, ktorý smelo zobere Božie slovo do svojich úst a Pavol hovorí, že ako mi to aj náleží hovoriť. A to slovo tam znova hovorí také slovo, ktoré hovorí o tom, že, že Pavol je veľvyslanec a ja som, ja som presvedčený o tom, že toto je naše povolanie, že to je súčasť toho postavenia, že my sme veľvyslancami Božieho kráľovstva. A úlohou tohto veľvyslanca je priniesť smelé oznámenie, či už ľuďom, evanelium, alebo smelé oznámenie aj sami nad sebou alebo vo vzťahu s Bohom v modlitbe, že smelo prehlásíš Božie slovo že podľa mňa kresťan o mnoho viacej, ako, ako, sa modlí a prosí za veci, je človek, ktorý vyhlasuje pravdy Božieho slova. Amen. Človek, ktorý smelo oznámi to, čo je hotové. Lebo, lebo kázanie Evanielia to je smelé oznámenie toho, čo je hotové. Dvere žalára sú otvorené. Ste voľní, ste slobodní. A, a myslím si, že toto musí byť vždy výsledok duchovného boja, že si smelým človekom. Že smelo to prehlásiš. Že stojíš v tej pozícii, a ne, nepopustíš ani o centimeter. Neustúpiš. Amen. No a to, to isté slovo je v druhej Korintianom 5, kde sa hovorí o tom, že my sme, my sme boli zmierni s Bohom a že On nám dal službu zmierenia a že my sme veľvyslancami Božieho kráľovstva a že za Krista e, proste hovoríme to posolstvo. Si veľvyslanec. Nesieš to proste to, to pomazanie, tú autoritu aby si a tú službu zmierenia, keď vieš ľuďom povedať, že zmierte sa s Bohom. Ježiš stal z mŕtvych. Lebo každý, kto tomu uverí, bude spasený a zachránený. Takže toto je naše povolanie, toto je naša služba. A, a pár týždňov dozadu som, som kázal jedno slovo, ktoré, ktoré som nazval, že otrias národami. A, a v podstate to hovorilo presne o tomto poslani, o, o, tom, o tom povolaní. A o tom, že Boh nás povolal k tomu, aby sme, aby sme zaniesli evanielium. A e, poďme sa pozrieť do, trošku to vysvetlím, hej, do, do, HGA, do HGA 2. A viete, že Biblia napríklad hovorí, že, že ja ešte raz zatrasiem nebom aj zemou. A hovorí o tom, že... že alebo tá moja otázka bola, že čo bolo... Čo znamená to, že Boh ešte raz zatrasie a čo... Teda čo bolo to prvé trasenie? Hej, čiže ak Biblia hovorí, že ešte raz zatrasiem, tak čo je prvé trasenie a čo to znamená, že Boh ešte raz zatrasie nebo maj zemu. No a keď sa pozrieme do HGA 246... Kde uh... je HGS? Je stará ešte, že mám tie lepky na boku. No, áno, tu je. A, dva, štyri. Avšak teraz buď silný, Zorobábel, hovorí hospodin, buď silný, Jozua, najvyšší kniaz, a buď silný všetok ľud zeme, lebo ja som s vami so slovom, ktoré som hovoril a môj duch tiež stojí v vašom strede. Keď chceš byť silný, potrebuješ Božie slovo a Svetého ducha. Amen. A lebo takto hovorí hospodin. ešte raz pod krátkom, a nie, takto ešte, piatý, so slovom, ktoré som zmluvil s vami, keď ste išli z Egypta a môj duch tiež stojí v vašom strede, nebojte sa. Lebo takto hovorí hospodín, ešte raz po krátkom čase zatrasiem nebom i zemou, morom i suchom a zatrasiem všetkými národami. Ja verím, že to prvé zatrasenie bolo, keď Boh skrze Mojžiša vyviedol, vyviedol Izrael z egyptskej zeme, a vtedy otriasol tým egyptským impériom a vyviedol Boží ľud a boli, boli zachránení. A to ešte raz zatrasiem, je trasenie Božieho kráľovstva, ktoré prichádza na túto zem. A viete, že Božie kráľovstvo prišlo skrze Ježiša Krista a že my sme reprezentantmi tohto kráľovstva a že keď kážeme toto Božie kráľovstvo, keď kážeme evanilium, ľudia sú zachraňovaní a sú spasení. A to slovo, kedy Boh zatrasie nebom a zemou, sa naplní tak, že že keď príde Ježiš na túto zem druhýkrát, tak jeho kráľovstvo naplní celú zem, zruší každé kniežatstvo, každú autoritu a bude vládnuť celej zemi ako neohrozený král. Ale momentálne prebieha to, že je trasené národami. Biblia sa pýta, že prečo zúria národy a prichádza Božie kráľovstvo a prichádzajú kresťania, ktorí sú povolaní k tomu, aby kázali evaníliu. aby smelo oznámili aby smelo stáli v tom pomazaní, ktoré prijali od hospodina a aby naplnili to povolanie, ktoré im Boh dal. Ja som tomu nejako uveril, že toto je naše povolanie, aby sme išli a otriasli národami skrze kázanie Evanília. Že toto je naše povolanie. A teraz Biblia hovorí v uh, Židom, znova to tam nejako porovnáva a hovorí o tom, že Božie kráľovstvo je neotrasiteľné a že keď my príjmame toto neotrasiteľné kráľovstvo, ostáva to, čo sa nepohybuje, alebo to čo, to, čo je neotrasené alebo neotrasiteľné. Čiže my, keď príjmame pána, keď jednáme na základe slova, tak príjmame naozaj tie hodnoty neotrasiteľného kráľovstva, ale Bože kráľovstvo trasí aj našimi životmi a Boh chce zatriasť aj nami, aby z nás opadlo všetko otrasiteľné. A viete, že keď, prvý, keď sa círke modlila po tých vyhrážkach, rôznych zastrašeniach, tak je napísané, že zatriaslo sa miesto. A že oni boli naplnení svetým duchom a začali hovoriť Bože slovo odvážne, neohrozené a smelo. Ja som presvedčený, že cez to trasenie uh, uh, jednoducho Boh uh, ich oslobodil a vytriasol z nich ten strach. A aj boli smeli. A aj boli neohrození. Aby smelo a odvážne kázali Evaníliu. že Či sme vám prísne neprikázali, aby ste nehovorili. V poriadku. <laughs> Zakázať ste mohli. Aj napísané, že a smelo kázali. Uh, uh, Môžeme si to aj pozrieť Neohro, neohrozené smelo, slúžili a nedali sa ničím zastaviť. Amen. Čiže Božie kráľovstvo prichádza do tvojho života a dovol mu, aby Boh otriasol tvojim životom, aby ostalo to, čo je neotrasiteľné. Pozri, Boh chce z každého človeka vybrať strach, chce vybrať každú neistotu, chce vybrať každú, každú vec, ktorá by ťa nejako chcela držať v zajatí, pretože, pretože on je taký, on ťa naplní svetým duchom. On ťa, Božia prítomnosť, proste z teba vysaje všetky tie veci a budeš vystrojený na človeka, ktorý, ktorý bude smelo v autorite kázať. Budeš smelo klás ruky. Budeš sa hýbať v tom pomazaní a pozri, nestotožní sa s nejakou svojou prírodzenosťou, lebo tá stará prírodzenosť skončila. Všetko staré pominulo. Peťo Fačko starý neexistuje. A ak aj existuje, alebo existoval, už sa s nestotožním. To nie som ja. Pavol hovoril, s Kristom spolu ukrižovaný som a žijem už nie ja, ale žije vo mne Kristus. A to, čo teraz v tele, žijem vo viere Syna Božieho. Spasenie hotové, v nebi pripravené to dedictvo, ale pretože my sme na zemi, tak všetko to príjmame vierou. Niako inak, preto len vierou. Preto sa nejako inak Bohu nevieš zapáčiť len vierou. Preto nejak inak to nevieš vykonať len vierou. Nijak inak len vierou. Na základe Božieho slova. Že uveríš a začneš sa hýbať v tom smere uveríš a vykročíš. Amen. Takže, takže toto trasenie prichádza aj do Božieho domu a Boh trasie našimi životmi, ale pozri, to nie je také trasenie, že by ťa Boh chcel tak otriať, že už sa nepostavíš. Alebo niečo takéto. Boh je oheň spalujúci, ale neprišiel, aby spálil teba. Ja som sa vždy toho slova bál. Ale on prišiel, aby spálil tie veci, ktoré, ktoré by ťa chceli držať, ktoré by ťa chceli klamať, ktoré by ťa chceli zaťažovať. Jednoducho on išiel pred nimi, on išiel s nimi aj vtedy, keď vychádzali z Egypta a on ide teraz s tebou. Kdekoľvek si, práve v tom teréne. Vieš, čo sa im páči na pomazaní? Že ono funguje v teréne, Nielen len v cirkvi, Že vidieš von, necítiš sa na to, povrieš sa možno, že aj na seba, ale to rýchlo sa prestaň pozerať na seba, ale keď otvoríš ústa, jednoducho je to tam. On ti dá slovo. Nevieš, čo ani povieš veľakrát, ale otvoríš ústa a je to tam. Urobíš nejaký krok a je to tam. Pretože je to pomazanie, ktoré je prichádzajúce na toho, kto vykročí vo viere. Amen. Takže, e, takže buď smelý, buď odvážny, e, si veľvyslancom Božieho kráľovstva, aby si niekomu smelo prehlásil. Teraz sme mali tiež jedného mladého muža, ktorý prišiel a e, keby rozprával celý ten príbeh, ako 5 rokov Boh v jeho o živote pracoval, ako sa ho dotkol pred 5 rokmi a potom chcel prísť na skupinu niekedy v decembri a pred dverami sa stočil lebo mal také boje a potom prišiel nakoniec a, a jednoducho, ale vidíš celý ten proces, ako to prebieha, že Boh pracuje v živote ľudí. Keď sa modlíme a presadzujeme Božiu vôľu, Božie kráľovstvo, tak sa veci dejú. Je to kľúčové, aby cirkev prehlasovala Božie pravdy. A pamätám si, presne v tom období sme sa tak smelo modlili v cirkvi na skupine, a sme prehlasovali Božie slovo a je to kľúčové. Toto je naše povolanie. Toto my robíme. My smelo prehlasujeme Božie slovo. Dobre, Uh, v Židom 12 o tom trásení ešte. 25. Hľaďte, aby si neodbili toho, ktorý hovorí, lebo ak tamtí neušli, uh, nie, 26, ktorého hlas tedy pohol zemou a teraz zasľúbil, ja ešte raz zatrasiem, nielen zemou, ale aj nebom. A to ešte raz jasne ukazuje na preloženie veci, ktoré sa pohybujú, ako učinených, aby zostalo to, čo sa nepohybuje. Preto keď príjmame nepohnutelné kráľovstvo, buďme vďační, sďakov službe Bohu, lebo náš Boh je ohňom spalujúcim. Čiže príjmaš nepohnutelné Božie kráľovstvo, tie zasľúbenia, to sú neotrasiteľné veci. A to kráľovstvo, keď prichádza, keď trasie, tak ono z teba otrasie všetky tie bremená, tie, tie, tie záťaže, tie klamstvá, e, proste spáli všetky tie veci, ktoré by ťa chceli držať, pretože Boh má veľké veci pre nás pripravené. Amen. A vôbec to není o tebe. Je to o, tom, je to o tebe len v tom zmysle, že ty uveríš, kto si v Kristovi a začneš podľa toho jednať. Je to nová identita. Je to nová prirodzenosť. Ty nie si plána vetvička, ty si súčasť toho kmeňa, ty si tá dobrá oliva, ty, ty si ten pomazaný človek, ktorý prijal pomazanie Svätého Ducha, aby si išiel do terénu. Haleluja. Takže s takže národami, pozri, keď církev spievala, keď bol, keď bol Pavol, keď bol Silás vo vezení, tak aj tam chválili pána a normálne do, došlo k nejakému lokálnemu zemetraseniu a pohli sa žalári, otvorili sa veci. Jednoducho takto to funguje. Že my máme to povolanie skrze uctievanie, skrze svoje ústa, skrze prehlásenie Božieho slova, sa vieda do pohybu Božia moc. A vidíš to, že zatriaslo sa e, žalárby. A keď kážeme evanelium, žaláre ľudí budú zatrasené. Amen. Výjdu von. Prehlásiš im to, že je to hotové. Ježiš stal z mŕtvych. Zmierte sa s Bohom. Príjmi spasenie lebo Boh sa už zmieril so všetkými ľuďmi, je napísané. Vieš, že, že z Božej strany je všetko hotové a všetko pripravené. Že je to hotové. Spasenie je hotové. Boh sa už zmieril s ľuďmi a preto hovorí, vy choďte za nimi a povedz im, že aj vy sa zmierte s Bohom, lebo je to hotové. Amen. Aleluja.